Ahoj, moje meno je Lu a rozhodla som sa, že v najbližších 90 dňoch si zmením svoj život. Rozhodla som sa, že už to takto ďalej nejde, necítim sa dobre, nevyzerám dobre, som momentálne v najhoršom rozpoložení, v akom som bola. Som najtučnejšia, cítim sa najškarečšie, najviac sa neznášam, nie som so sebou spokojná. Aj napriek tomu, že to znie hrozne, tak to, že som si to uvedomila, je super. Pretože viem ďalej na tom stavať, viem sa ďalej posunúť. Čiže najbližších 90 dní budem každý deň aktívne športovať. To znamená beh, prechádzka, fitko, cvičenie doma, yoga, jednoducho hocičo, len aby som sa naozaj hýbala za ten deň a nesedela doma na zadku. Dám si pozor na to, čo budem jesť. Naozaj sa budem snažiť obmedziť sladkosti, alkohol to nepijem, ale ani ten. A aj také vyprážané jedlá, jedenie v reštaurácii a podobne. Chcem sa sústrediť naozaj na to, aby som jedla to, čo je pre mňa dobré a čo mi pomáha. Zároveň sa chcem zbaviť svojich migrén, čiže možno mi to pomôže zistiť, čo mi robí zle. A možno nakoniec je to ten pohyb, že ho potrebujem viac. Každý deň vypijem aspoň 3 litre vody, s čím už teraz nemám veľký problém, ale dám si to ako jeden z cieľov, aspoň niečo splním za ten deň. A 10 000 krokov, čo je pre niekoho úplne že normálne. Ja momentálne za celý deň dnes mám 2000 krokov, takže bude to dosť veľká výzva. A hlavne o čo ide, je dodržať disciplínu, naozaj sa sústrediť na to, aby som dodržiavala všetky jednotlivé kroky tejto výzvy. Nie je toho veľa, nestanovila som si niečo, čo ma predurčuje k zlyhaniu, pretože každý deň je určite čas, ktorý si dokážem vyhradiť pre samu seba. Nejaká hodina na to, aby som sa išla prejsť, zabehať si, zacvičiť, aby som namiesto scrollovania sa išla na 15-20 minút prejsť. Je to určite pre mňa prospešnejšie ako sedieť celý deň na zadku, keďže aj moja práca je sedavá a celý deň som za počítačom. Cieľom tejto výzvy je to, aby som sa začala mať rada, aby som nabrala sebavedomie, pretože strašne dlho mi vrta v hlave to, čo mi povedal kamarát, a to je, že zo mňa vyžaruje to, že si neverím. A nechcem, aby to zo mňa vyžarovalo. Chcem sa cítiť dobre, chcem dosiahnuť naozaj udržateľné výsledky a chcem byť proste tak spokojná sama so sebou, pretože momentálne, keď sa pozriem do zrkadla, cítim až taký odpor, by som povedala. Momentálne vážim 74 kg približne. Keďže som sa vážila teraz večer, tak neviem, no proste dajme tomu. A chcela by som schudnúť na 55 až 60, čo je taký celkom zdravý range na to, akú mám výšku, som dosť nízka. A momentálne, keď som si prepočítala BMI, tak som obézna. A akože, možno by o to až tak nezáležalo to BMI, ale ja sa naozaj necítim dobre. Som schopná odbehnúť 10 km v kuse. Odbehla som aj polmaratón, ale viem, že mám naviac. Chcem byť schopná hýbať sa natoľko flexibilne a nezadýchať sa, keď mám proste rýchlym krokom prejsť pol kilometra. Naozaj chcem byť šťastná, spokojná a týchto 90 dní je podľa mňa skvelým štartom. Takže dnes je deň 0. Pripravila som si svoj board, pripravila som si pravidlá, ktoré som vymenovala a idem na to. Toto mi má pomôcť v tom, aby som bola disciplinovaná, aby som nezlyhala a aby som si sama sebe dala takýto záväzok. Aj keď už som si ich dala asi takéto záväzky 3-krát, že budem túto cestu dokumentovať a stále to zlyhalo, ale tentokrát to zlyhať nemôže, lebo ak to zlyhá, tak sa dám ostrihať takto nakrátko z takýchto dlhých vlasov. Takže dám sa ostrihať a budem musieť spraviť nejaké radikálne
ďalšiu radikálnu vec. Dávam si takýto punishment, keď nesplním svoj cieľ. A to je cítiť sa dobre, mať sa rada, schudnúť, byť aktívna a jednoducho vyzerať lepšie. Zároveň sa chcem zbaviť svojich migrén a možno sa aj nájsť kamarátov, pretože sa cítim dosť osamelo. Takže, a myslím si, že to, že nemám kamarátov, je spôsobené presne tým, pretože zo mňa vyžaruje to, že si neverím. A to chceme zmeniť. Takže, ak si zvedavá na to, ako sa mi bude v tejto ceste dariť, tak ma nezabudni sledovať a daj mi like. Vidíme sa o pár dní.